Dámy a páni, dnes tu mám pre vás veľmi lukratívnu nehnuteľnosť. Jedná sa o veľký rodinný dom v bratislavskej mestskej časti Záhorská Bystrica a na Prezidentskej uličke. Je to veľmi krásna, tichá ulica, takže poďme sa pozrieť na túto nehnuteľnosť bližšie. Prosím som videohľadky. Možní budúci záujemcovia, pohodlne sa usadte, urobte si pukance, lebo táto videoobhľadka bude veľmi dlhá, bude mať až 12 minút, ale verím, že pokiaľ hľadáte nehnuteľnosť v tejto lokalite, tak tá videoobhľadka bude stáť za váš čas. Takže pohodlne sa usadte a užívajte si videoobhľadku. Dom má dve garáže, jednu pôvodnú, ktorá bola súčasťou projektu a potom ďalšiu dostávanú. Obidve garáže sa ovládajú na elektrické dvere a takisto aj táto vstupná brána. Takže naozaj toho priestoru pre tie auta je tu až. Poďme sa ale pozrieť dovnútra. Doma v podstate jedno takéto podpivničné podlažie. Tu sa nachádza garáž, technická miestnosť a dve miestnosti, či už pračovňa, alebo to môže byť po prípade nejaká pivnička. Poďte sa na ne pozrieť. Tu je garáž. Veľká priestranná garáž, myslím si, že každý jeden kúteľ ocení veľkosť tejto garáže, plus je tu samozrejme aj umývadlo. Na čo chcem upozorniť, je veľká výhoda, že tento dom má veľmi robustný elektrický systém. Ten sa skladá z troch fáz. Síce kúri sa tu plynom, je tu v technickej miestnosti pravidelne servisovaný kotol značky Junkers. Je tu všade podlahové kúrenie, takže energie sú veľmi nízke. Toto je hlavná technická miestnosť. Tu máme kotol hlavný značky Junkers, je pravidelne servisovaný, v podstate zabezpečuje vykurovanie v celom dome. Poďme sa ďalej pozrieť, ako vidíte, tu je veľká priestranná stavaná skriňa. Jedna miestnosť, toto môže byť nejaká pivnička, alebo po prípade nejaký sklad, alebo nejaká zašívareň. A tento priestor môže slúžiť ako hlavná práčovňa. V podstate tu sú aj výhody na práčku a na vodu, takže toto je ideálne na práčovňu. Tiež tu je aj toaleta, takže keď si niečo robíte na aute, nemusíte chodiť hore, stačí tu si vybehnúť na vecku, alebo po prípade, keď ste v garáži v druhej, nemusíte chodiť až hore na poschodie. Dobre, poďme sa pozrieť na prvé poschodie, to je v podstate hlavný obývací priestor. Nachádzame sa teraz v veľkej priestrannej presklenej hale spolu s jedálňou. Vidíte, že pozemok domu je z obidvoch strán. Tu je v podstate tiež aj obývacia izba. Výhoda tohto domu je, že mimo toho, že má podlahové kúrenie, má aj krb a v podstate aj izby hore, ale aj obývačku viete vykúriť aj krbom. Takže to je ďalšia výhoda, ďalší plus. Poďme sa pozrieť, respektíve presunúť sa na zimnú terasu alebo zimnú záhradu. Tento priestor je orientovaný na juhozápadnú stranu. Dom je orientovaný samozrejme na všetky 4 strany, ale izby sú orientované na 3 svetové strany. Výhoda tejto zimnej terasy je taká, že vy v podstate toto sklo, respektívne celú tú terasu viete odhrnúť. Tu sú také kolajničky a v lete si tu viete spraviť veľmi príjemný priestor na opalovanie tým, že je to západná strana a samozrejme zase vám tu nebudete tu mať potom ten skleníkový efekt, takže to je veľký plus, že sa to dá odhrnúť a naopak zase v zime si to viete takto zastrešiť. Je tu aj teraz napríklad, tu konkrétne v tejto miestnosti sa vôbec nekúri a mne je tu normálne, že teplo a vonku je pritom 1 stupeň, takže veľká výhoda, veľký plus. Poďme sa pozrieť ďalej na ďalšej miestnosti tohto rodinného domu. Všade sú inak bodové svetlá. Tiež chcem podotknúť, že dom má alarm, takže je veľmi dobre zabezpečený. Všade sú tu kamery, takže v podstate keď sa vám aj deti hrajú vonku na dvore, tak viete si ich pozerať, že kde sa deti nachádzajú, viete si ich takto skontrolovať. Plus samozrejme je to výhoda kvôli zlodejom, že ten dom je naozaj kvalitne zabezpečený. Poďme sa teda pozrieť na kuchyňu.
Kuchyňa je moderne zariadená, samozrejme musí obsahovať indukčnú várnu dosku, umývačku riadu, keramický dres a veľkú priestranú americkú chladničku a plus samozrejme aj malú špajzu. Čo by som chcel podotknúť, je tento pekný výhľad z kuchyne. Mne sa veľmi páči, osobne si viem predstaviť, že tu by som si upravoval nejaké jedlo a deti by sa mi zatiaľ hrali vonku a ja by som krásne na nich videl. Takže toto je tiež super, plus samozrejme viem si ich sledovať aj cez kameru. Ale toto je veľmi, veľmi pekné, hej, že veľmi pekný výhľad máte. No, poďme ďalej, pozrieme sa teda na ďalšiu miestnosť, ktorá by v podstate mohla byť pracovňa alebo hosťovská izba. Je to veľmi priestranná izba. Mne sa páči tu veľmi tento anglosaský štýl, že sa z tejto miestnosti viete dostať na záhradu, respektívne na pozemok. Takisto sa viete na záhradu dostať aj z jedálne. Na jar a v lete je to veľmi príjemné. Vy si to celý ten priestor viete otvoriť, najmä v prípade jedálne a viete tam obedovať alebo večerať s rodinou. Poďme si to aj rovno pozrieť. Takže ako hovorím, toto je tá jedálenská časť. Opäť anglosaský štýl okien a toto celé si viete pekne otvoriť, hej, aj z tej strany. A takto sa viete dostať na terasu, respektívne na časť pozemku. Tu si dáte nejaký stôl jedalenský a pekne, krásne ako celá rodina viete tu spolu povečeriať alebo mať nejaký nedeľný obed, keď je krásne počasie. Naozaj veľmi príjemný priestor a páči sa mi to, ako to projektant tohto domu vymyslel veľmi pekne a má veľký bod za mňa. Takže poďme ďalej, pozrime si ďalšie miestnosti tejto nehnuteľnosti. Samozrejme, na tomto poschodí tiež nesmie chýbať kúpeľňa aj s toaletou. Poďme sa na ňu pozrieť, je to taká menšia kúpeľňa, ale myslím si, že úplne dostačujúca. Hej, ako vidíte, kúpeľňa má toaletu a takisto sprchový kút. Ten sprchový kút je celkom priestranný. No, poďme ale už teda na poschodie. Toto poschodie by som nazval tzv. Spaciou časťou. Sú tam 3 izby a tiež menšia hala. Rolety na schodisku, na tomto veľkom prestranom schodisku sú elektrické, čo je plus. Viete si to tu naozaj veľmi pekne stmaviť, pokiaľ chcete spať alebo tu chcete mať tmu, ale tak vidíte, že je tu aj napriek všetkomu si tu viete urobiť veľmi pekný teplo a priestor. Ale len to hlavne fajn, že pokiaľ sú horúčaví v lete, tak keď to stmavíte, tak máte tu potom príjemnú tmu a chladok. Poďme teda hore. Toto poschodie môžeme nazvať aj oddychová časť alebo tzv. Spacia časť. Sú tu v podstate 2 detské izby, obývačka a priestranná kúpeľňa. Poďme si pozrieť najprv kúpeľňu. Mne sa veľmi páči. Vidíte, že je tu dvojumývadlo, výrivka, sprchový kút a tiež toaleta. Toaleta, štandard plus samozrejme radiátor na uteráky. Poďme si pozrieť miestnosti, respektíve spálne. Pozrime sa najprv na detské izby. Ako vidíte, obidve tieto miestnosti sú v podstate zrkadlové. Poďme sa ale pozrieť na túto. Výhoda je, že z obidvoch týchto miestností sa viete dostať na balkón a taktiež je tu vstup na povalu aj z jednej aj druhej strany. Ale ja keď som sa bol pozrieť prvýkrát na tento dom, tu bývali vtedy ešte nájomníci, túto izbu mali malé detičky a oni v podstate tú povalu mali otvorenú a chodili hore dole, takže mali tam asi nejaké hračky a sa tam hrali na nejakú schovku alebo niečo také. Poďme si pozrieť výhľad z balkóna. Ako vidíte, ulica Strmé Vršky alebo Prezenská ulička Záhorskej Bystrice je veľmi tichá, príjemná a slepá ulička ako z amerického filmu. Tu krásny výhľad a tichučko. Poďme sa pozrieť na ďalšiu miestnosť, respektíve ďalšiu detskú izbu. Tá je zrkadlová tej prvej izby, v podstate tiež sa viete dostať na balkón. Poďme si pozrieť hlavnú spálňu, ktorá môže slúžiť pre rodičov. Opäť veľká priestranná izba, výhoda je, že je tu veľká stavaná skriňa, hlboký roll door. Čo je ináč zaujímavé na tomto vyššom poschodí, že aj napriek tomu, že celé to vyššie poschodie je atypické, sú tu šikminy, tak je to veľmi zaujímavé riešenie tak veľkoryso, že vidíte, že tie stropy vôbec nie sú nízke a mne sa páči aj
kompozícia tejto strechy, že aj napriek tomu, že je to A-typ, tak toho svetla je tu dostatok a vytvára to aj pocit priestrannosti. Taktiež chcem podotknúť, že každá miestnosť, vrátane aj tejto spálni, má balkón, napríklad aj tu. Tiež je tu ešte veľká priestranná teraska. Z nej sa dostaneme z tejto menšej haly. A taktiež je tu veľmi príjemný výhľad za Horskú nížinu a takisto aj Devinskú Novú Ves. A keď sa lepšie pozrite, tak trošku možno v diaľke uvidíte aj Dubravku. Poďme si povedať rozlohy konkrétnych poschodí. Takže prvé, respektíve súterén, alebo tak by som nazvime to skôr súterénom, kde sa nachádza aj garáž, hráčovňa a dajme tomu pivnica a tiež toaleta. Je o rozlohe 80 m². Prízemie, respektíve obývacia časť je o rozlohe 120 m². A toto prvé poschodie je takisto o veľkosti 120 m², ale do toho sú už zaratané aj balkóny. Interiér domu sme už videli, takisto sme si pozreli všetky izby, ale čo sme si nepozreli ešte je pozemok, takže poďme sa aj na ňo pozrieť. Poďme si teda pozrieť pozemok, ten je veľmi priestranný. Zastávaná časť pozemku je o veľkosti 140 m². Ako vidíte, pozemok v tejto časti je členitý, ale zvyšok okolo domu je úplne rovinatý. Z tejto časti pozemku sa dostaneme jednak na zimnú záhradu. Tiež, ako som vám predtým ukazoval, tiež z hlavnej jedálne a takisto aj z pracovne. Ako vidíte, tu je jedáleň, tu je zase okno do kuchyne, hore je spacia časť, tam je tá teraska, na ktorú sme sa pozerali na ten výhľad na Dubravku a Devinsku. Toto je zadná časť domu. Na tejto severnej časti sa nachádza tento pekný altánok. Opäť tu sa tiež dá povečerať, urobiť si tu nejaké príjemné posedenie. Alebo si staviať snehuliaka, keď tu ešte bude nejaký sneh niekedy v Bratislave. Dámy a páni, sme už na konci videoobhliadky. Ak sa vám tento rodinný dom páčil a chcete si ho pozrieť osobne, veľmi rád vám ho ukážem. Stačí, keď mi zavoláte na dole uvedené telefónne číslo alebo mi napíšte e-mail. Teším sa na vás a vidíme sa na obhliadke. Ahojte!